Svätá Terézia od Ježiša hovorí: treba sa od samého začiatku usilovať, aby sme pred Bohom žili radostne a vo vnútornej slobode. Existujú totiž takí ľudia, ktorí si myslia, že keby čo len na chvíľu prestali nad sebou bdieť, stratia celú svoju nábožnosť. Stáva sa, že keď človek začína kráčať po ceste modlitby, vyberie si určité metódy a potom sa ich otrocky pridržiava. Zvolená metóda mu má zabezpečiť úspech jeho snaženia. Zakrátko sa však to, čo mu malo slúžiť ako nástroj, stáva príčinou otroctva. Človek postupne začína pociťovať tyraniu prehnane prísnych metód. Naopak, modlitba, ktorá sa rozvíja na dobrom duchovnom základe, má právo na múdru slobodu, ktorú by mal človek u seba používať a u iných rešpektovať. Ak sa ten, kto sa modlí, cvičí v pokore a vidno na ňom pokrok v čnostiach, nemusí si robiť starosti o určité modlitebné metódy. Múdru slobodu pri modlitbe treba odlíšiť od svojvôle. Duch Svätý človeka nikdy nevedie k dvom protichodným skúsenostiam. Právo modliť sa tak, ako mi to najviac vyhovuje, neznamená právo spochybňovať a odmietať spoločné formy modlitby. Evanjeliová sloboda modlitby nemôže byť pozbavená zodpovednosti. Je to krásny Boží dar. A Boh, ktorý si praje rozmanitosť, práve v nej vedie životom každého človeka.